Toto je kľúčik od mojej izby. Tu bývam. Poď sa pozrieť, kde strávim noc. Či ne? Nestravím? Prečo to nejde? A? Takže toto je ono. Toto je moja posteľ. Toto sú schody, ktoré vedú nikam. Tuto je umývadlo, serus. Ale tuto hore, tu nič není. Máme tu aj fitko, workout area, toto je na zhyby totižto. Že tuto keď chceš, tak si môžeš dať nejakú rozcvičku alebo čo ráno. A dokonca tu máme ešte aj výhľadovňu. Tu hore sa dá sedieť. Lebo toto vidíš, počkaj. To je poduška. Počkaj. Ja to otestujem. Žebřík. Toto je ono. Toto je moje kráľovstvo na dnešný večer. Je mi zima, takže je tu klíma.